tými smecami? Nedá sa to. Ale pokiaľ bude to pičovať. Dúfam. Máš tak. Tak máš. To je debil. Agenka, poď sem! Drevo. Ja viem, že ale to dobre. Ej, to pesničkovi pošli, počkaj. Zase, ne, že by to prelezol do koši. Hej, koko, máme žáby tam iš. Ježiš. To je debil. Ty kokos. Tam ísme všetci teraz tleskajte. Dobrý si, Agelka. Našiel si východ. Vyšiel si z bludiska. Ešte ne, nevadí. Drevo jedno zles to dá. Poď dole! Prelez to! Beží, a teraz sa tak potvorí. Teraz, že hub zavradle, ty. Už skoro je. Áno, Jagelka zvládol ťažký hlavolám. Dobrá, Jelka. Ne, to je debil. Inak tu by sa dobre naháňalo. Inak tu by sa dobre naháňalo. Ty kto máš sebe? Sa schoval do lípky a... Ne, ale to je také... Dobre, to sa dá odoslať to video. Áno, dobrý si, Jagelka.